Asi o niečo viac chcela dosiahnuť Paula Habovštiaková behu na 800 metrov. V Prahe sa zapísala čas 20:38 a 20. miesto. Asi ju to muselo veľmi mrzieť. Do záveru rozhovoru vstúpili silné emócie. Tak čakala som, že pobežím aspoň tohto ročný sezónny osobák, ale nepodarilo sa, ale tak každopádne som šťastná, vďačím a zväzu, že sme mohli túto štartovať na tejto Európe, lebo každý kvalitný pretek posúva pretekára dopredu a má väčšiu motiváciu trénovať a posunúť sa ďalej. Ja si myslím, že je to dobrá skúsenosť. Asi ja som šťastná, že som mohla bežať a snažila som sa, robila som, čo sa dalo, takže je to aj podľa tých tréningov, že ono, mala som trošku pauzu a sme to tak chceli nejak možno urýchliť, ale však ide sa ďalej a budeme trénovať, takže ja mám pocit, že to bolo tentokrát na hranici síl, že od začiatku proste tie nohy. Dobre, ale každopádne človek si asi vychutnáva aj tieto preteky, pretože to je mimoriadne udalosť pre takého športovca. Je to super, lebo je to vlastne doma skoro a atmosféra je krásna, úplne nádherná, tak akože v podstate som šťastná a aj trošku smutná.